Dobrý deň, dovoľte, aby som vám predstavil priemyselný radiálny ventilátor DALAB SKT. Súčasťou balenia je samotný ventilátor DALAB SKT, návod na použitie a držiaky ventilátora. Ventilátor je vyrobený z oceľového plechu s polymerovým nástrekom a je ponúkaný od priemeru 140 do 250 mm, v tomto prípade sa jedná o priemer obežného kolesa. Podľa priemeru ponúka ventilátor DALAB SKT prietok vzduchu od 515 do 2000 m3 v hodine pri hlučnosti v rozmedzi od 60 až 78 dB a je tak ideálny pre odvetrávanie priemyselných objektov. Motor ventilátora je vybavený guľôčkovými ložiskami, čo zaisťuje životnosť až 40 000 hodín. Zapojenie ventilátora DALAB SKT. K zapojeniu ventilátora DALAB SKT potrebujeme krížový a plochý skrutkovač a 20 minút času. Pred začatím prác vypnite elektrický okruh, na ktorom budete pracovať. Po odstránení krytu inštalačného boxu nájdete svorkovnicu s celkom 3 stupmi. L fázový vodič, N nulový vodič a PE zemňací vodič. Hnedý fázový vodič zapojte do svorky L, zelenožltý zemňací vodič do svorky PE a modrý nulový vodič do svorky N. Po zapojení ventilátora opäť zapnite elektrický okruh a odskúšajte funkčnosť ventilátora. Všetky práce týkajúce sa elektroinštalácie môže vykonávať iba osoba na to spôsobilá a preškolená.